Vyjadrite svoju individualitu so strešnými šindlami Cambridge Express. Hľadáte originálny strešný materiál? Vyberte si ten, ktorý vydrží náročné testy životnosti materiálu, odolá nepriaznivým klimatickým podmienkam a zároveň sa mimoriadne rýchlo a jednoducho pokladá. Pointa je v názve Cambridge Express. Teraz je možné neuveriteľne rýchlo aplikovať špeciálny dvojvrstvový šindel s priestorovým vzhľadom drevených šindlov, dostupný v mnohých prírodných farebných odtieňoch. Cambridge Express je najefektívnejší laminovaný šindel na svete. Prečo? Je väčší než iné typy, čo znamená, že pokrie viac ako konkurenčné šindle. A keďže je väčší, oveľa rýchlejšie sa aplikuje. S prvotriednym výsledkom. Majitelia domov súhlasia, je to ideálny šindel, čo sa týka ochrany proti vode a odolnosti voči nepriaznivým klimatickým podmienkam. Cambridge Express je najmodernejšia strešná krytina s mimoriadne špeciálne optimalizovanou dvojvrstvovou klincovacou plochou, známou ako Cambridge Express línia, ktorá je široká 3,5 cm, takže umožňuje jednoduchšie a rýchlejšie pribíjanie klincov a zároveň vyššiu odolnosť šindla. Tento laminovaný šindel v sebe kombinuje vysokú flexibilitu a architektonickú slobodu s jedinečnou odolnosťou. Toto video predvádza pokrývačom, ako jednoducho a efektívne možno pokladať šindle Cambridge Express. Podrobný inštalačný návod si môžete stiahnuť z webovej stránky IKO. Valbová strecha má 4 naklonené plochy bez štítov. Sedlová strecha má šikmé plochy s rovnakým sklonom na každej strane hrebeňa so štítom na každom konci. Odkvap je horizontálny spodný okraj šikmej strechy. Hrebeň je vodorovná spojnica najvyšších bodov šikmej strechy. Štít je čelný okraj šikmej strechy nad stenou. Úžľabie je vnútorný uhol tvorený priesečníkom dvoch rovín šikmej strechy. Nárožie je vonkajší uhol tvorený priesečníkom dvoch rovín šikmej strechy a siaha od hrebeňa po odkvap. Predtým, ako začnete, skontrolujte, či máte potrebné náradie. Sekerku na šindel, tesárske kladivo alebo nastreľovaciu pištoľ, nôž s hákovým ostrým, meracie pásmo alebo skladací meter, ceruzku, páčidlo, kriedovú čiaru a dávkovač tmelu. Pre ešte väčšie urýchlenie práce, kompresor s nastreľovacou pištoľou, kotúčová píla, kliešte na železo. Pamätajte, bezpečnosť je prvoradá. Používajte pevné topánky alebo čižmy, chrániče kolien, bezpečnostný postroj a bezpečnostný rebríkový systém. Jedno balenie Cambridge Express stačí na pokrytie približne 3,1 m2 plochy strechy. Na hrebene a štartovací rad potrebujete šindle obdĺžnikového tvaru v rovnakých farbách. Z jedného balíka šindlov Superglass obdĺžnik pokryjete 9 bežných metrov hrebeňa a v prípade dvojitého prekrytia 5 bežných metrov hrebeňa alebo 21 bežných metrov štartovacieho radu. Na priklincovanie šindlov používajte 28 až 42 klincov na meter štvorcový v závislosti od sklonu strechy. Klince musia byť dlhé minimálne 2,5 cm, ale pri renovácii strechy, tak ako vidíte na videu, budete potrebovať klince s dĺžkou minimálne 3 až 3,5 cm. Jedna kartuša nízkoteplotného bitúmenového tmelu IKO Shingle Stick vystačí na podlepenie približne 17 m2 šindlov. Jedna rolka IKO podkladového pásu Armbase Pro pokrie 27 m2 plochy strechy a spoločnosť IKO ju odporúča, aby váš strešný plášť dýchal a nedochádzalo ku kondenzácii. Jedna rolka Armorwally pokrie 7 m2 úžľabia a používa sa za účelom ochrany úžľabia pred prenikaním vody.
Jedna rolka IKO Armovent Multi Plus pokrie 6 metrov hrebeňa alebo nárožia a odvetrá približne 100 až 200 metrov štvorcových plochy strechy v závislosti od jej sklonu. Vďaka Cambridge Express môžete pokladať šindle na pôvodné šindle za predpokladu, že podklad je v dobrom stave. Pôvodné šindle treba odstrániť v prípade, že stará vrstva je vo veľmi zlom stave. Pôvodné nárožia a hrebene je potrebné odstrániť vždy. Drevený záklop v prípade potreby opravte. Odstráňte z neho všetky nečistoty, až kým nebude povrch hladký, čistý a suchý. Akejkoľvek nerovnosti sa na povrchu šindla môžu prejaviť neskôr. Techniky renovácie striech šindlom sa nazývajú premostenie alebo vkladanie. Vhodný materiál na strešné debnenie pod šindle sú dosky, preglejky alebo OSB dosky, hrubé aspoň 15 mm. Samotná hrúbka závisí od vzdialenosti medzi krokvami a môže sa líšiť v závislosti od miestnych stavebných predpisov. Najbežnejší rozostup krokiev je 60 až 90 cm. Odkvapové oplechovanie zaručuje lepšiu ochranu spodnej hrany strechy. Oplechovanie od kvapu a štítových hrán musí byť odolné voči korózii. Podkladový pás IKO zarovnajte rovnobežne s odkvapovou hranou a jednotlivé vrstvy prekrývajte 10 cm. Pri strechách so sklonom 15 až 20 stupňov použite prekrytie 50 cm. Pri strechách s nízkym sklonom je nutné dvojité prekrytie materiálom Armorbase Pro. Na spodnej hrane strechy je potrebné podkladový pás IKO podlepiť bitumenovým tmelom. Pri štítových hranách podkladový pás IKO vsuňte pod štítové oplechovanie, čím zaistíte efektívne odvodnenie. Kriedovými čiarami vytvoríte pri inštalácii vodiace línie. Ak chcete zamerať kriedové čiary, odmerajte príslušnú vzdialenosť na streche, označte ju na každom konci. V strede pridržte pevne linkovač, napnite ho medzi značkami a potiahnite. Skontrolujte zarovnanie na strednej značke a potom brnknite vláknom. Pred otvorením balíky šindla Cambridge Express ohnite tak, aby sa šindle od seba oddelili. Fóliu zo zadnej strany šindlov nie je potrebné odstrániť. Samolepiace body na zadnej strane šindlov sa v teplom počasí aktivujú a zlepia jednotlivé vrstvy šindlov. V chladnom počasí doporučujeme šindle podlepiť bitumenovým tmelom IKO Shingle Stick. Keď je podkladový pás IKO pripravený, môžete začať s pokládkou šindla Cambridge Express. Začnite štartovacím radom, ktorý si vyrežete zo šindla Superglass obdĺžnik. Štartovací rad vyrežete zrezaním tabúľ šindla pozdĺž výsekov. Štartovací rad položte na odkvapové oplechovanie s presahom 6 až 10 mm a pribite ho. Hlavička klinca musí byť po pribití zarovno s povrchom šindla. Dbajte na to, aby klinec nepoškodil povrch šindla. Pri sklonoch striech na 60 stupňov alebo v oblastiach so silným vetrom použite dostatočné množstvo klincov a šindle podlepte bitumenovým lepidlom IKO Shingle Stick. Šindle Cambridge Express sa nesmú používať na strechy so sklonom menším ako 15 stupňov. Začnite celým šindlom Cambridge Express rovnobežne so štartovacím radom na spodnom okraji strechy. Pri pokládke musia byť šindle vždy rovné.
Šindel v druhom rade zrežte o 25 cm. Z tretieho radu odrežte 50 cm. Zo štvrtého radu odrežte 75 cm. Šindle podlepte bitumenovým lepidlom IKO Shingle Stick, ktorý zabezpečí dodatočnú ochranu pred vetrom a dažďom. Teraz pokračujte s celými šindlami Cambridge Express. Cambridge Express má optimalizovanú pribíjaciu plochu, známu ako Cambridge Express línia, ktorá zabezpečuje lepšie parametre šindla. Nemôžete sa pomýliť. Namiesto toho, aby ste klince pribíjali do jednej linky, ich teraz môžete pribíjať kdekoľvek do 3,5 cm širokého pruhu Cambridge Express. Pribíjanie je tak oveľa jednoduchšie a rýchlejšie a pritom bez nároku na presnosť. Šindle Cambridge Express možno pokladať ešte rýchlejšie pomocou nastreľovacej pištole. Do úžľabia položte 1 m široký IKO Arm-Based Pro. Podkladové pásy z príslušných strešných plôch musia prekrývať úžľabie o 15 cm. Ako vrchnú vrstvu úžľabia použite asfaltový pás IKO Arm Wally. Pás pribíte každých 45 cm vo vzdialenosti 2,5 cm od okraja. Kriedovú čiaru naneste 8 cm od stredovej línie úžľabia. Vo vzdialenosti 15 cm od stredovej línie úžľabia nepribíjajte žiadne klince. Z horného rohu odrežte 5 cm trojuholník na odvedenie vody späť do úžľabia. Koniec každého šindla v úžľabí podlepte bitumenovým tmelom IKO Shingle Stick a pribite vo vzdialenosti minimálne 5 cm od kraja šindla. Strešný plášť pripravte na inštaláciu vetracieho pásu Armland Multiplus. Odmerajte vzdialenosť 20 cm od každého konca strechy. Je to minimálna vzdialenosť, kde hrebeň musí ostať neporušený. Pozdĺž hrebeňa vyrežte 5 cm otvor, 2,5 cm z každej plochy strechy. Ak má strecha vrcholovú väznicu, otvor musí mať šírku 9 cm, 4,5 cm na každej ploche strechy. Po vyrezaní otvoru, zrezaní šindlov a podkladového pásu je hrebeň pripravený na montáž vetracieho pásu. Vetracím pásom IKO Armorvent Multi prekryjte pripravený otvor a obidva nevyrezané 20 cm konce. Vetrací pás prichyťte na jednom konci.
Vetrací pás napnite a zaistite vo vzdialenosti približne 3 metre. Penové ukončenia nájdete zasunuté v rolke IKO Armorvent Multi Plus. Oddielte ich od seba v perforovaných miestach a vložte do koncov vetracieho pásu. Pred vložením penového ukončenia naneste na obidve strany bitúmenový tmel IKO Shingle Stick. Zabránite tým vniknutiu vlhkosti a hmyzu do strešného plášťa. Vetrací pás prichyťte na oboch koncoch strechy. Cez penový koncový uzáver pribite po 2 klince. Vetrací pás Armorvent Multi podlepte bitúmenovým tmelom IKO Shingle Stick. Bitúmenový tmel vyplní všetky nerovnosti medzi spodnou časťou vetracieho pásu a povrchom šindla Cambridge Express. Klince musia preniknúť do dreveného debnenia minimálne 1,5 cm. Na pokrytie hrebeňa použite upravené hrebenáče zo šindla Superglass obdĺžnik. Ohýbajte 3 hrebenáče naraz. Vyhnete sa ich prípadnému popraskaniu. Pri výrazne chladnom počasí je potrebné hrebenáče pred inštaláciou nahriať. Pokládku hrebenáčov začnite na strane strechy, odkiaľ vanú prevládajúce vetry. Pri nároží začínajte v spodnej časti. Dbajte na to, aby hrebenáče dostatočne prekryli obidve plochy strechy pokryté šindlami Cambridge Express, aby nezostali viditeľné žiadne klince. Klince pribite 14 cm od spodnej hrany hrebenáča a 2,5 cm od okraja. Vaša strecha je teraz chránená pred všetkými vplyvmi počasia. Najprv zasunte šindel pod spodnú časť oplechovania komína, nazývaného predná alebo spodná časť, a šindel podlepte bitúmenovým tmelom IKO Shingle Stick. Pokračujte so šindlami po stranách a prekrývajte pôvodnú strechu. Pred nežiaducím prenikaním vody spoje šindlov s oplechovaniím vždy podlepte. Klince nikdy neprebíjajte cez existujúce oplechovanie. Strechu na záver vyčistite. Pozbierajte všetky zvyšky šindlov, klince, drevené dosky či iné úlomky, ktoré zostali ležať na streche. Skontrolujte všetky miesta, na ktorých ste použili bitúmenový tmel, či sa tieto materiály zlepili a či na krytine nie sú žiadne bublinky. Skontrolujte pevnosť uchytenia šindlov. Skontrolujte celkovú plochu strechy, celkový vzhľad a prípadné kazy, ktoré ste mohli prehliadnúť pozornejšie, vrátane všetkých uvedených častí, oplechovanie komína, hrebenáče a nárožia, odvetranie, vetrací komín, oplechovanie vertikálnych stien, prečnievajúce konce. Vďaka šindľom Cambridge Express ste vytvorili úplne novú, nádhernú a vysoko odolnú strechu za neuveriteľne krátky čas. Pochváľte sa ostatným a pošlite nám fotografie vášho projektu na adresu slovensko@iko.eu. Zverejníme ich na našej stránke. Naše tréningové centrum IKO na Slovensku organizuje školenia o pokládke šindľa pre pokrývačov. Ak sa chcete dozvedieť viac, kontaktujte nás už dnes. Ďakujeme za pozornosť.